Chýba tam niečo pre deti, nejaké také ihrisko väčšie, než máme. Tam, kde sa vlastne môžu deti nejako si kreatívne vyjadriť a tak. Čo by ste si vedeli predstaviť pod tým kreatívne? Čo by mohli tie decka tam robiť? Lebo sú tam šúchalky, preliesky, ale to veľmi kreativite asi nepridáva, tak čo také? Také, no akože, čo máme v kultúrnom dome nejakú miestnosť a tam nejaký teda akože nejaký krúžok, hej, že tvorivé dielničky, ručičky, čo vlastne deti takto napadne, že by si to vyrobili a darovali nejakým mamičkám, oteckom a tak, starkým. Mne tam chýba peknejšie ihrisko a páči sa mi dolina. Celé obecné zastupiteľstvo, ako aj ja osobne, počas svojho účinkovania vždy sme venovali značnú pozornosť mladým. Z toho titulu aj v roku 2006 sme renovovali a opravili priestory klubu pod javiskom v kultúrnom dome, kde s prerušovaním tento klub je k dispozícii až do dnešného dňa. Vystriedalo sa tam niekoľko generácií, ktoré tam vykonávali zaujímavú činnosť. V poslednej dobe tam účinkovali chlapci, ktorí sa venovali kulturistike. Vzhľadom na to, že v poslednej dobe ochabol záujem mladých o nejakú schôdzkovú činnosť, tieto priestory boli šťastí, boli tam umiestnené knihy z knižnice našej, ktoré sme museli presťahovať z titulu toho, že sa nachádzala knižnica v nevyhovujúcich priestoroch. Takže keby som mal odpovedať úprimne, takže si myslím, že záleží len od ochoty a iniciatívy mladých, aby tieto priestory vhodne využívali. Vždy sme boli ochotní a schopní pripraviť pre mladých akcie a aj priestory. Takže v podstate to aj bolo, aj keby chceli, tak dá sa povedať, aj zajtra by mamička mohla prísť. Áno, priestory sú v takom stave, sú udržiavané, takže nejaký aktívny občania alebo aj mládež za dodržanie určitých podmienok, lebo na tom si dosť zakladáme. Nedovolili sme tam vykonávať nejaké činnosti také, ktoré neboli v súlade s našimi predstavami, a to hlavne keď sme tam zistili, že sa tam vykonávalo, že sa tam používali alkoholické nápoje, tak sme to jasne zrušili. A ponúkame to stále tým, ktorí majú záujem tam buď niečo vykonávať také verejno prospešné. Takže záleží len na iniciatíve jednotlivcov alebo záujmovej skupiny. Čiže ak by tá mamička chcela, môže sa chytiť tejto šance a ten priestor v podstate je zadarmo? Dávate to takýmto zadarmo? Či je tam nejaký prenájom? To vždy len zadarmo, tam bez nejakého poplatku. To si nevieme ani my predstaviť, že by sme to niekomu na takúto činnosť prenajímali. Takže my takéto priestory máme aj v dolnej zasadačke. Tú zasadačku dolnú využívajú napríklad Jednota dôchodcov Slovenska, ktorí sa tam pravidelne schádzajú, spevácka skupina Dolinka sa tam pravidelne stretáva, všetko je zadarmo. Takže v podstate mi to pripadá len to, že tá mamička alebo teda tá pani je asi len neinformovaná. Zdieľam ten istý názor a určite není informovaná, alebo asi nežije na Voznici. No ale ju poznáte, hej, je to občianka Voznici. Hej, to bolo ironické, hej. Áno, tak som to pomyslel, áno, ale myslím si, že nemôže chcieť nikto, aby obecný úrad, alebo starosta, alebo zastupiteľstvo, aby ešte aj organizovali a viedli nejaké zaujímavé skupiny, tak my môžeme vytvárať podmienky. A ja si myslím, že tie podmienky pre mladých, realizáciu sú, a takisto aj pre akékoľvek zaujímavé skupiny v obci. Dobre, bola tam ešte teda tá druhá otázka od tej malej, teda občianky, teda toho dievčatka, teda na to ihrisko, že by teda si vedelo predstaviť aj väčšie. Tak čo, postavíte?
No, na tú otázku sa mi veľmi ako ľahko odpovie, nakoľko na športové aktivity mladých takisto vynakladávame si, myslím, značné úsilie a my tie priestory nevieme nejako rozšíriť, ale postupom času alebo niekoľko rokov dozadu sme tieto priestory upravili, vybudovali sme tam detské ihrisko, volejbalové ihrisko sme sprístupnili a je možnosť športové sa vyžívať na multifunkčnom ihrisku a nejako ďalšie využívanie toho ihriska momentálne neviem predstaviť. No to, čo je tam teraz, je vôbec využívané? Dovolím si tvrdiť, že sa to využíva a navštevujú tieto priestory aj mamičky s malými deťmi, a, lebo sú to uzatvorené priestory hlavne a tieto priestory aj využívajú deti z materskej školy, kde majú ideálne podmienky, je tam tráva, je to udržiavané, takže si myslím, že tiež tá dievčina, ktorá túto požiadavku asi vyslovila, nebýva dlho u nás a tak možno, že nepozná tie priestory, ktoré tam boli pred niekoľkými rokmi. Ale ja si myslím, že tieto priestory pre mladých využívame dostatočne, nakoľko aj teraz 30. júna budeme tam mať akciu. Ako tradične to robívame pod názvom Hurá prázdniny, kde tohto roku ideme organizovať súťaž, ktorá sa nazýva Spartian, Voznica 2018, kde sa budú môcť deti realizovať vo viacerých disciplínach. Dobre, keď už som teda zablúdil aj k vám, tak a sme pri takýchto veciach, takýchto investičných veciach a vybavenosti obce, čo teda chystáte? Chystáte niečo nové, myslím? My tohto roku 2018 sme sa hlavne zamerali na dokončenie niektorých akcií investičných a to hlavne sme sa zamerali na sfunkčnenie alebo na dokončenie 10 bytoviek, ktoré sme vybudovali v rámci rekonštrukcie budovy bývalej základnej školy. Táto budova sa momentálne využíva na bývanie pre 10 rodín, čo sme ako veľmi spokojní s využitím tejto budovy. A takisto sa venujeme v tohto roku domovým čističkám, kde sme mali zámer tohto roku sa pustiť do kolaudácie. Vzhľadom na to, že sme neboli úspešní pri podporení projektu z Envirofondu, tak toto sa odkladá na ďalšie roky. Ale z takých najsúvernejších vecí, ktoré tohto roku sme si dali za úlohu, potrebujeme zrekonštruovať budovu obecného úradu a kultúrneho domu, hlavne strechy, kde nám zateká do priestorov. Tu sme využili možnosť a sa uchádzame o podporu z rozvoja vidieka. Žiaľ ešte táto výzva nebola vyhodnotená, takže nevieme, či dostávame peniaze alebo nie, ale až nebudeme úspešní, tak sme nútení túto rekonštrukciu strechy urobiť vlastných prostriedkov. Tak isto máme naplánované rekonštrukciu, respektíve len nátier a opravu strechy na dome smútku. Čiže to sú také tie najbližšie to sú také aktivity, tohto ročné aktivity. A z takých z tých menších tohto roku sme realizovali, vybudovali sme 3 autobusové zastávky, opravili sme, alebo dokončili sme opravu kanalizácie a takisto na miestnom cintoríne sme zase vybudovali ďalšiu časť chodníkov. No tak na to, aká ste obec malá, alebo teda veľká, hej, tak ako myslím si, že sa tu robí a deje dosť? Mne sa ťažko hodnotí, či dosť, ale podľa odozvy ľudí, aj keď niektorí určite si môžu predstavovať,
Že sa môže, že sa dá viacej s tým, ako no vždy, s tým no, môžem jasné. súhlasiť, jasné, ale vždy je to aj vecou možností, finančných hlavne, ale myslím si, že súčasné zastupiteľstvo sme vždy vedelo zohnať finančné prostriedky na zveladenie na našej obce. Tak ako v posledne teraz blízkej v minulosti sme boli úspešní a sme dostali 10 000 eur na obnovu trávy na multifunkčnom ihrisku, ktoré už využívame od roku 2009. Mm. Tak ja myslím, že sme teda aj tým občiankám vašim aspoň ako tak odpovedali. Takže stačí sa len prísť pozrieť, že je a všetko máte tu k dispozícii. No a niečo sme teda aj povedali, čo ste urobili a čo sa teda chystáte najbližšie. Takže pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem.